10 metrov. Money, huddle, gotta, cuddle, lot of orders, dollars, quarters, wrist, water, reach, water, your bitch, wanna, come on. A tak nič. Hej, Magda. Čo chceš spáchať? Nechcem nič spáchať ešte. Ty niečo chceš spáchať, ty rozmýšľaš. Máš to sa dá volať okolo? Čaute, v tomto videjku som sa rozhodol, že si pôjdem zaskakať parkour do mesta s mojimi kamarátmi. Čiže poďme sa tam presunúť. Už iba maličký kúsok a sme tam. Ja viem, že som dvakrát okolo bežať, čau. Ešte si na mňa pozrel. Tam som bol. Poď tak. Čo? Kde si bol? Tam si bol? Ja som bol. Tam tak si úplne prešiel. Tak ja som si nevšimol. Poďte, čakáme ešte na ďalšieho kamoša. Keď tu dojde, tak zatiaľ sa rozcvičíme. Čau Maťo. Čau. A ideme vyskúšať rôzne veci. Sú tu zatiaľ akože mega dobré spoty. Ja vám to všetko ešte natočím. Ale je to kinda cool. Sme tu s Maťom. Kliky na dvoch prstov, čiže poď nám ukázať, ako sa to robí. Poď, ešte jeden. Koľko si dal? 3? A teraz idem ja. Ideš ty? Skúsime. Sklo? No nic. Poď sa porež. Kámo, akože... Tiež mám tvoju pozornosť, nezabudni dať like a odber pre viac takýchto videí. Tu hádame sa tu, že on tie prsty má proste takto a tie prsty mám proste takto. Jak máš takto prehnutý prst? Takto, ne? Proste ja to mám takto. A on to má, ukáž, ako to máš. Takto. Ja vám ukážem ten rozdiel. No, akože neviem, ako sa to má poriadne robiť, ale ak viete, ako sa to má robiť, tak mi napíš dole do komentáru, pretože fakt neviem, ako sa to má robiť. Aj tento Matúš si myslel, dobre? Čauko. Lebo ty si hovoril, že nejaký vysoký si hovoril. Ako sa máš? Ja nie, Maťo. Ako sa máš? Výborne. To máš kameru? Teda, jak z toho mikrofón. Áno, ja počuť. Poď dať nejaký emot do videa. To musím potom... Počkaj, z iného pohľadu. Wow! Matúš trošku v zábere, ale nevadí. Ale to vyzerá lepšie, ako to potom vyskúšam. Choď speeda odtiaľ, speeda. Speed by sa asi aj možno dal. Speeda poď. Yes. Nepríjemne, ak Teraz ty budeš kamerovať a ja si to chcem vyskúšať, hej? dobre. Hej. Tak poď. Čo normálneho? Nie. Poď. Ľahká výška. Crazy. No poď rýchlo. Kámo. Ťa rozbilo. Hej, ale zase špíkol. Včera by si mal to urobiť... Kámo, videl si, jak som takto... Asi, toto je náš začiatok freerunovacej. No, už sa poďme pozrieť na celý ten problém. Nice! Yes, let's go. Pekne. Ale ešte Skoro. Počkaj. No a tuto neviem, či ten pán myslel, že týkam ja jemu, ale chcel som týkať môjmu kamarátovi, nech tam neskáče, pretože tam ide ten starý pán.
Poďte, kľudne. Á, nevadí. Čo chceš páchať? Nechce nič páchať ešte. On rozmýšľal. No niečo chceš páchať, nerozmýšľam. Mám to sa dá volať hotovosť? Nie. Určite. Nejakú zločinnosť? Či ty nejaké skákanie? Iba trénujeme, cvičíme. Áno. Len trénujeme gymnastiku, skáčeme z jedného na druhý, alebo nejaké cviky robia. Áno. To je tzv. Parkour. Áno. Parkour, no to nie je gymnastika. No, tak. Ako je to, zapadá to pod gymnastiku nejak tak? Ja viem, áno. Vôbec. Pánovi som chcel v rýchlosti vysvetliť, že robíme gymnastiku, pretože som sa s ním nechcel naťahovať. A Maťo, tebe ďakujem, že si ma fakt podržal. Fakt, akože super, díky. Ale tuším, to som videl nejaké videá, áno. Kurva, to sú a nemáte ani chrániče. My sme profesionáli. Nie sme. No vlastne cvičenia nenosia chrániče, lebo Aha. nenosí sa akože. Ja sa len pýtam, ale neobdivujem. Nie je také špecifické miesto, kde dopadáš určite, ale tak keď ste na snowboarde, No lebo skateboardiaci sú pripravení, že vedia, že skočili skôr drbu, aj ty skočili skôr drbu, vieš. to je pravda, no. No tam to je len otázka času. Ako, poznáš parkouráka, ktorý nedrbol? Poznala. Ale ktorý nebol. Nepovedal som, že poznám, že veľa. Ja som povedal, ktorý nedrbol, a ty bol, že áno. No však stáva sa. Tam nie je problém, že stáva sa, stane sa. Nie o to, že proste, jak to bude, ale videá sú krásne. No ako, Držím palce. Ďakujem veľmi pekne. Nedá sa to robiť tam, kde není kameň pod vami najprv, keď sa trénuje. Dá sa. Pôjdeme aj na iné. vzdialenosť si teraz testujeme. A že či to je moc ďaleko, či to je dostatočne blízko. Ale ja... Akože na tráve vždy sa najprv všetko treba naučiť na tráve. To si? Že všetko sa treba naučiť najprv na tráve, No samozrejme. však to hovorím, že už ste toto tu absolvovali niekde na tráve. Áno, určite áno. To som chcel aspoň počuť, aspoň trošku. Alebo s trénermi sme akože, najmä pri tom. Aha, dobre, dík, majte sa. Ďakujeme, dovi. Majte sa. Neuvidím, keď pôjdem zajtra. Nie. Čo si včera? Nee. Čo? Ja som došel teraz včera, on to povedal, že on sa... Čože? Vy ste takýto nasty? No ty máš čo hovoriť. Preto ťa včera znásilnil. Tu vrieskaš po mne. A to mama vrieska. Malé dieťa. Včera. Malé dieťa. Noci. Poďte sa, aký je malý. Poďte sa na to, Ale aký je však malý. ty si ma nadriep. Poďte sa, aký je malý. Vidíte, aký je malý, aký je veľký ten skateboard, aký je malý to dieťa. Ale koľko? Úplne malé dieťa. Úplne malé detsko. Idete sa ho zjebami. To tam nedáš. Tam. Suštýra, suštýra. Kámo, to je taká opravná technika. Toto je jeden z parku už potom, myslíš? Hej, toto tu. Poď. Vieš, točíš? Hej. Tvorím to tak, aby sme nepoškodili. Nice. Dvakrát. Poď opocení to. Najprv beko dám. Najprv sa beko, aby som sa Najprv sa rozhorial. musím rozhoriať, vieš čo? Bekom, 30 bekom. Poď double konga. Double konga sa dá. Idem skočiť, vyskočím a... Akože mentálne. Akože momentálne musím byť magor. A tak nič. Hej, magor. Magor. Ideš. Čo? Jaký nie som? Vidíte, triple backflipy Vítajte v mojom vlogu. Zabožte mierne dole. Kámo, jaký flashback mám vlasy.